Zatiaľ veľké nič, ale však uvidíme. Keďže minule som bol vyklepaný, tak som musel zavolať chána, ktorý je tu, ale nejdeme ani tam, kde som bol ja minule, čiže neviem, čo tam bude vôbec. Akože halus. Akože halus zatiaľ. Musím si takám odložiť tento nechutný bicykel, lebo sa mi s tým nechce vláčiť. Som dal update. Kurva. Kamo, mohli to Barta dať aj sem? No dobré, tak to asi nič. Toto je dosik, to sa otočím. Bez nejakého pritepleného chlapca v tom záberu. Vyknutý si celý. Celý, budeš na YouTube. Hej! Povedz si to môjmu manažerovi! Asi pôjdeme semka. Ale neviem ešte. Odmenom si tak vlog. Počkej, kamo. Ale budú tu také renové hry. Ty. Komár. Tam pôjdeme, ne? Môžeme. Čo fakt nechceš? Ty si šalený. Ale nemôžeme. Max. Kamo, toto som ti hovoril. Jej dávame sa priebané, že to zanechávajú. Aj. Aký koko to tam zanechalo. Piči. Ale takéto istí boli aj. To sú priebanci mali detský. Čo je, aké značky? Kamo, ten istý mám ja. Chceš to chýľať? Ma. Poďme. Hovorím, dostaneme sa, aj to celé pokúkajme. Kde chceš dať? No, není to nádherný záber. Ja no. Kedy bude face reveal? Tam fakt ideme dnu. Mám vdychávať môj prdlavý. Ako za tie skare videá, ty koko. Držu. Still water? Chceš to na čo vedieť? Vec. Von. Počkaj, ale to je divné, že sme si máme taký. Dobre, toho chlapca tam nechávam. Počkaj. Hej čo? Celú dlhú slepú zimu. No dobre. Ideme pozrieť túto nechutnú škaredú budovu ďalšiu. Som nadšený. Keď ma sa spomínal, že akým trvým štýlom si natočil tú Jelčavu do šity. Sečan Games? Jau! To je prhlava, dávaj pozor. Už máš otvorenú rovno. Tam je gauč. No dobré, ale tak to nič není. Kámo. To je tak dobrý môj nápad. Môžeme ísť ešte takto. Okolo. Kámo, kúkni, čo tam je. Urobíme si niečo? Prečo nás nikto nepozval na tú gudulovačku? Tak tam nejdeme. Tam bližšie. Tam bola strnka. Áno. Tak chceš bližšie? Jasne. Si šalený. A je to aj diera. Kámo,
To je trepka v Minecrafte. Pás na bobečky. Čo ti jebal, fakt. Tu bola, tuto utiekla pani slinka, alebo pán jele. Kam ak by to bol jeleň. Kam, ak by tu bol diviak. Nezakliknem to. Tak dúfam, že tí bezdiaci, čo sú tu, ich huntujú down. Takže srnky jedia bez veku? Dobre, ideme ďalej. No dobre, sme tu na konci. A je tu nič. Tam v diaľke je dačo. Ale tak to je všetko asi. Dúfam, že vystrihneš vždy, keď je tam vidieť moju hlavu. Ale ja ťa katrím z toho videa, že som tu bol sám. To ver, to by si mohol. Kamo, tak ja budem tie divné zvuky robiť. Kamo, čo by si povedal, keby som spravil ten zvuk, vieš čo, privoláva diviakov? Jaký zvuk? Ne, nerob ho. Neviem aký, ale nerob. A keby som dal brown note, že sa dosereš? Synak. Takto sme išli a sme vyšli. Ideme to kúknúť asi ešte semka za roh. Čajník. Máme si čaj. Ja by som si dal, keby nejaký mám. Šeriš. A to nie je ešte, ale je. Shit, bro. No nič. Len tu setkáme, tam sú nejakí ľudia. 2-litrová voda za 30 centov. To je fakt šalená cena. Dobre, ešte sme tu chvíľku skečovali. Áno, krásna kvetinka. Prvýkrát to nemal povedať. Krásna kvetinka. A sme úplný talent. A zadok tiež je pekný doberný. Kama sa stačil na okulár. Dobre, toto, áno, ďakujem za potlesk. Áno, ďakujem za potlesk ďalší. Počkaj.